Musím povedať, že je to handicap a zrazu ma to obmedzovalo. Veľmi silne ma to obmedzovalo. Prišiel som ako nepočujúci do potravín a naznačil som vlastne pani predajavačke, ktorá zistila, že nepočujem. Situácia bola taká, že ja som si ten lístok zabudol doma, preto som si vlastne na veci spomínal, že čo som mal kúpiť. Tak som si tam dodal ešte to, že som zabudol okuliare, takže som zabudlivý, nepočujúci. Teraz čo? Tašku? Okuliare! Haló! Haló! Okuliare! Ja už som to raz povedal, ja som rád, že počujem, lebo naozaj asi žiť v takom nejakom tichu musí byť ťažké.